Je to fajn nevlastnú sestrou mať. Pravdu máš, ty si dobrý nevlastný brat. Vždy môžeme pokecať. Nemuseli by sme sa stále len rozprávať. A čo by sme mali robiť? No pohrať by sme sa mohli. To by si fakt urobila. Veď sme v podstate rodina. Čo keď nás prichytia? A čo je na tom? Veď to bude rýchlovka. Ale ja mám radšej, keď to trvá trochu dlhšie. No tak čas nestrácajme, daj mi to do rúk. No ja stále neviem, či toto robiť môžeme. Som v tom dobrá, aj tak nedáš viac jak 5 minút. Robievam to sem tam, aj keď som sama doma. No popravde samú ma to nebaví už. Sám to robím aj ja, no lepšie keď sú dvaja. Tak dám ti ho do ruky, či radšej do úst. Čo ti drbe? Ty si mám akože joystick pchať do papule? Tak hráme či nie? Ty si mám akože joystick pchať do papule? Dobre. Kam sa pozeráme? Ja sa kam na to. No, na vás sa pozerám.